Do 31. januára 2017 je povinnosť podať mestu Žarnovica daňové priznanie k dani z nehnuteľnosti na rok 2017. Daňové priznanie je povinný podať každý daňovník, u ktorého nastali počas roka 2016 zmeny skutočnosti, ktoré majú vplyv na vyrúbenie dane z nehnuteľnosti na rok 2017, napríklad keď daňovník kúpil alebo predal nehnuteľnosť, keď došlo k zmene výmery pozemku, k zmene druhu pozemku alebo k zmene výmery stavby, k zmene účelu využitia stavby alebo bytu. Povinnosť podať daňové priznanie majú aj tí daňovníci, ktorým bolo v roku 2016 vydané právoplatné stavebné povolenie na stavbu. V tomto prípade sa podáva priznanie k dani za stavebný pozemok, a to za všetky parcely, ktorých parcelné čísla sú uvedené v právoplatnom stavebnom povolení, a to o celkovej výmere. Taktiež je potrebné podať daňové priznanie v prípade, keď bolo daňovníkovi v roku 2016 vydané právoplatné kolaudačné rozhodnutie k stavbe. Konkrétne by som chcela upozorniť všetkých vlastníkov nehnuteľnosti v katastrálnom území Revišské Podzámčie, u ktorých došlo v roku 2016 v dôsledku ukončenia projektu pozemkových úprav k úpravám vlastníckych vzťahov, k zmenám parcelných čísiel, výmer pozemkov a druhov pozemkov, prípadne k ďalším zmenám, ktoré majú vplyv na daňovú povinnosť v roku 2017, a preto sú títo vlastníci povinní v zmysle zákona podať daňové priznanie k dani z nehnuteľnosti na rok 2017 najneskôr do konca januára. Priznanie sa podáva podľa stavu k 1. januáru 2017. V prípade zmien oproti minulému obdobiu stačí podať čiastkové daňové priznanie, v ktorom sa uvedú len zmeny oproti poslednému podanému priznaniu. Najneskôr do 31. januára 2017 je možné tiež uplatniť si nárok na zníženie dane z nehnuteľnosti v roku 2017 v rámci podania daňového priznania. V tomto termíne si môžu uplatniť zníženie dane občania, ktorí sú v hmotnej núdzi, alebo občania, ktorým bol v roku 2016 vydaný preukaz občana s ťažkým zdravotným postihnutím, čiže si prvýkrát uplatnia nárok na zníženie dane v roku 2017. V prípade nedodržania tohto termínu nárok na zníženie dane v roku 2017 zaniká. Všetky potrebné tlačivá sú zverejnené na internetovej stránke mesta a tiež sú k dispozícii v klientskom centre Mestského úradu v Žarnovici. Som veľmi rada, že sa opäť stretávame v tomto kalendárnom roku. Po zimných prázdninách takisto naše zariadenie pokračuje vo svojej činnosti a vo svojej práci a organizujeme najbližšie 2 týždne nasledovné aktivity. 17. januára v základnej škole v Žarnovici organizujeme okresné kolo olympiády v anglickom jazyku žiakov 2. stupňa. Som veľmi rada, že z roka na rok sa nám zvyšuje počet základných škôl, ktoré sa do tejto dosť náročnej olympiády zapájajú. No a 19. januára to bude športové okresné kolo, a to vo volejbale dievčat stredných škôl na strednej odbornej škole v Žarnovici. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám, aby ste každý deň vykročili tou správnou nohou. Keďže vozidlo Škoda Octavia, ktoré slúžilo pre potreby vedenia mesta už dlhšiu dobu, vykazovalo známky zníženej bezpečnosti a naopak sa zvyšovali náklady na opravy a prevádzku, po 16 rokoch a takmer 250 000 km bolo rozhodnuté o obnovení vozového parku. Bola vyhlásená výzva na predloženie cenovej ponuky na dodávku jazdeného vozidla s presne stanovenými požiadavkami na výbavu vozidla. Rozhodujúcimi kritériami boli cena do 18 000 € z DPH a zároveň odkúpenie problémového vozidla za čo najvyššiu ponuku. Po predbežnom internetovom prieskume bolo výzvou oslovených 5 možných dodávateľov. Jeden na výzvu nereagoval, ďalší nevedel splniť zadané podmienky súťaže. Po porovnaní zostávajúcich ponúk bola ako najlepšia vyhodnotená ponuka od IMPA Žiar nad Hronom SRO. Na základe toho bola koncom roka
2016 uzatvorená zmluva na dodávku jazdeného vozidla Škoda Octavia vo výbave Ambition, ktorá je rozšírená o nadštandardné prvky a zimné pneumatiky a má predĺženú záruku. Vozidlo je vyrobené v júni 2016, pri preberaní malo najazdených 7330 km a bolo dodané za cenu 17 490 eur v DPH. Mesto Žarnovica, Mestský úrad v Žarnovici upozorňuje prevádzkovateľov malých zdrojov znečisťovania ovzdušia so súhrným tepelným príkonom nižším ako 0,3 MW na území mesta, to je právnické a fyzické osoby podnikajúce podľa osobitných predpisov na povinnosť vyplývajúcu zo zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 401 z roku 1998 zbierky zákonov o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušia znení neskorších predpisov písomne oznámiť každoročne do 15. februára Mestskému úradu v Žarnovici za každý malý zdroj znečisťovania ovzdušia spotrebu palív a surovín, z ktorých znečisťujúce látky vznikajú a ďalšie údaje potrebné na zistenie množstva a škodlivosti znečisťujúcich látok vypustených do ovzdušia za uplynulý rok. No a my ešte oznamujeme obyvateľom, že v týchto dňoch, konkrétne 11. a 12. januára, prebehne v Žarnovici zber triedeného odpadu. 11. januára to bude vo veľkej časti a 12. v malej časti Žarnovice. Zber triedeného odpadu v sídliskovej časti a na verejných priestranstvách sa vykonáva dvakrát mesačne podľa potreby.